Tak máme za sebou ďalší novembrový, tentoraz sviatočný víkend a ja pevne verím, milí diváci, že odkaz 17. novembra si so sebou poniesiete aj do ďalších dní. Vítajte pri našom pondelkovom spravodajstve. Výročie Nežnej revolúcie si pripomenuli pamätníci, ale aj mladšia generácia. Súčasťou svetomartinských dní je aj obľúbený klobásový festival. Martinskí hokejisti v piatok zvíťazili tesne a v sobotu vrútockí hokejbalisti vysoko nad svojimi súpermi. Deň za slobodu a demokraciu a zároveň významné 30. výročie Nežnej revolúcie si v sobotu popoludní pripomenuli niektorí priami účastníci novembrových udalostí, ale aj zástupcovia študentskej a divadelnej sféry a rovnako aj predstavitelia nášho mesta. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovi. Po slové noci, která dozad bodá dýku, tak vás tu máme, bratři, vnuci Stalinovi. Však dnes už ne jak včera, dnes už bez šeříků. Díky vám za železné holubičky míru. Martin si pripomína november 89, aj tak znel názov podujatia, v ktorom sa spojili viaceré inštitúcie a pripravili spoločný program venovaný novembrovým udalostiam spred 30 rokov. Program sa začal pri pamätníku obetiam totalitného komunistického režimu na Slovensku pred mestským úradom. Pamiatku obetí si s úctou pripomenuli predstavitelia mesta Martin, ďalší obyvatelia, ale aj niektorí priami účastníci novembrových dní. Jedným z nich bol študent medicíny Rudolf Straka, ktorý bol pred 30 rokmi priamo v centre revolučného diania na Lekárskej fakulte v Martine. Nám išlo o slobodu a o zodpovednosť ňou spojenú. Ja som tak vnímal november vtedy, tak ho vnímam dnes. V novembri do toho s tou partiou mojich kolegov Libor Nečas, Jožo Války a ďalší študenti išli s tým, že chceme, nie nejaké zmeny personálne v ústrednom výbore strany, ale chceme, aby sme mohli naložiť v budúcnosti so svojimi životmi najlepšie, ako nám okolnosti a možnosti umožňujú. Odvahe mladých študentov, ku ktorým sa okamžite pridali umelci, ale aj ostatní pracujúci, so zväzkami kľúčov v rukách vďačíme za existenciu našej krajiny. Mladí z roku 1989 sú pre mňa dodnes zdrojom inšpirácie a obdivu. 30 rokov slobody a demokracie prinieslo v transformačnom procese z totalitného na demokratický režim mnohé problémy, ktoré vyvolali nepokojné nálady u mnohých obyvateľov. Veľa Slovákov a takisto mladých neprisudzuje odkazu novembrovej udalosti dôležitosť. Nevedia si predstaviť svet, kde bolo jedlo na prídel, kde sa nemohlo cestovať, kde každý musel voliť a sloboda slova bola neznámy pojmom. V dobe informačných technológií sa tomu na jednej strane ani nemôžeme čudovať. Čo však môžeme a musíme je hovoriť o tom, že sme slobodní, že za slobodu a dnešnú pohodlnosť sme museli bojovať. Že neprišla len tak a stála nás mnoho obetí. Ja verím, že to bude lepšie. Ľudia sú niektorí sklamaní, ale zasa aj v praskom, no v českých rozhlasoch akože beží akože otázky, že či bol socializmus lepší alebo to, čo máme teraz. A dobre tam jedna pani povedala, že ak chcete žiť akože v socialistickom komunizme, tak sa presťahujte do Severnej Koreje. Akože. Zo začiatku som bola taká z toho zmetená, ale potom som pochopila, že je to dobrá vec. A som vďačná za to, že to bolo až na tie skutočnosti, s ktorým mi nikto určite nesúhlasí. Každý z demokracií vníma svojím spôsobom a to ma veľmi mrzí. Na divadelnom námestí bola zároveň inštalovaná výstava fotografií Juraja Antala. Zábery zachytávajú atmosféru novembrových dní a autor ich prvýkrát zverejnil po 30 rokoch. Keď som to fotografoval, skúsal som nejakých pár fotografií vtedy aj trošku zverejniť, ale vtedy ten ohlas akosi nebol skoro žiadny. No tak som sa rozhodol vtedy, v tom čase, že ich uverejním po 25 rokoch. To sa mi nepodarilo z nejakých iných dôvodov, no ale teraz je tá príležitosť, kedy prišiel ten čas ukázať hlavne mladým ľuďom, o čom to bolo. Súčasťou sobotnejšieho večera bolo aj zapálenie sviečky pre Jana a Martinu. V novembrových udalostiach zohrávali nezastupiteľnú úlohu aj predstavitelia divadelnej obce. Vtedajší umelecký vedúci Martinského divadla Roman Polák opísal novembrové udalosti z jeho pohľadu. Tu to neprebiehalo v Martine tak euforicky ako v Bratislave. Prvý týždeň bol veľmi hektický. Boli tu aj vybijanie oblokov, anonymné telefonáty, že vybuchne bomba v divadle.
na diskusii. Potom tu jednu diskusiu obsadili milicionári v civile a kričali, že si nedajú socializmus preč. Noc divadiel, komentované prehliadky divadla či verejná diskusia v štúdiu, ako aj divadelné predstavenie Biológia politika Fouché a prezentácia monografie s názvom Jozef Ciller Čítanie v mysli scenografa od autorky Dagmar Inštitorisovej tvorili nevyhnutnú súčasť programu podujatia Martin si pripomína november 89. Viac z atmosféry sobotnejšieho večera a viac z výpovedí priamých účastníkov o novembri 89 sa dozviete v zajtrajšej aktuálnej téme. A proto prosím, vierz mi, chcel sem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mne čeká a nemine. Okrúhle výročie zametovej revolúcie pokračovalo aj v nedeľu popoludní. Na divadelnom námestí sa zišli ďalší priami účastníci novembrových dní spred 30 rokov, aby si spolu so širokou verejnosťou pripomenuli udalosti, v ktorých naša spoločnosť bojovala za slobodu a demokraciu. Aj v nedeľu podvečer prebiehalo na divadelnom námestí občianske zhromaždenie pri príležitosti novembra 89. Organizátori spolu s obyvateľmi si pripomínali Deň boja za slobodu a demokraciu. Neradi by sme boli, aby dnešná generácia, ktorá teraz žije, opakovala chyby minulosti, a teda aby sme si troška spomenuli a možno, že tí mladší, ktorí prídu, aby sa dozvedeli, ako to autenticky bolo. Na to slúžia aj tie fotografie, aj mnohé tie spomienky, ktoré teraz celý mesiac v podstate v telke a kade tade vidieť. November 89 patrí medzi milníky našich novodobých dejín. Počas novembrových dní sa pred 30 rokmi zaplnili slovenské ulice a mesta tisíckami ľudí, ktorí bojovali za hodnoty slobody, demokracie a právneho štátu. Aj v nedeľu podvečer vystúpili na divadelnom námestí osobnosti zo študentskej, učiteľskej či lekárskej sféry, ktorí novembrové dni pred 30 rokmi autenticky prežívali. No, zdá sa mi, ako by to bolo včera, ale rozdiel markantný v teplote. Vtedy zachádzalo za nechty, štrngalo sa kľúčmi, dneska neviem, ale tiež nejaký znak protestu by sa zišiel aj dneska. Možno znovu zaštrngať, aby po 30 rokoch sa tiež niekomu v hlave rozbrieždilo, že celkom nie ešte niečo v poriadku, napriek tomu, že kráčame 30 rokov k niečomu, čomu sa hovorí demokracia. Pamätám si na ten sneh, pamätám si na tú strašnú zimu, pamätám si ale na to hrejivé srdce, ten entuziasmus, ktorý nás hnal napriek nevôli našej vrchnosti sem na námestie, a aby sme tlieskali, aby sme sa podporovali, aby sme sa spolu cítili, aby sme chceli to dobro, lebo ozaj sme si povedali, že tá pravda a láska musí zvíťaziť nad tým zlom a nenávisťou. A mnohí hovoria, tak toto ste chceli, keď ste štrngali tými kľúčmi, tak ako to dneska vyzerá, poviem, určite nie. Ale chyba nie je v tej demokracii, určite nie, chyba je niekde inde. No a kto chce hľadať tie chyby, tak ich nájde, a kto chce hľadať aj príčiny toho, tak ich nájde tiež. Ja si myslím, že to je v ľuďoch, aby volili, aby vedeli rozoznávať slušných ľudí, a aby ich vedeli voliť, lebo tu sa im ponúka nesmierny počet rôznych, ale ono to nie je to, čo by sme chceli. Rozhodne, že medzi sebou vybrať, presvedčiť slušných, charakterných ľudí, aby múdrych ľudí, aby išli do tej politiky, a nehať ich vyhrať a nehať ich pracovať v parlamente, nehať ich pracovať vo vláde. Tak by to šlo. A 30 rokov proste, tá naša demokracia stále je taká mladá a krehká a je veľmi zraniteľná, tak chceli sme taký nový apel na to, že treba si ju vážiť, treba ju chrániť. Seržante, písek je bílý, je plaže dané, ale počkejte chvíli, mé oči uvideli tu strašne dávno, bežinu zapomnení, seržante mávno, a budem zasvietený, mori turite salutant, mori turite salutant. Vidím v ňom teba,
celú krásu nášho sveta. Spolu, už zostaňme spolu, navždy slobodní. Obdobiu nežnej revolúcie, ale aj tomu, čo všetko novembru 89 predchádzalo, sa venovali aj v Evanjelickej spojenej škole. Pre žiakov martinských základných a stredných škôl bol pripravený výchovný koncert spojený s prednáškou. Program bol založený jednak na mapovaní hudby disentu od druhej svetovej vojny až po 89. rok a zároveň si mladí ľudia mohli vypočuť diskusiu s pamätníkmi novembra 89 a občianskými aktivistami v oblasti boja za slobodu a demokraciu. Máme tu Františka Neupauera, zakladateľa akcie Nenapadní hrdinovia a historika z Ústavu pamäti národa. Kříže sa tyčí k mesíci a ten zdraví mesiáša. V zahrade piejí slavíci, je noc ešte kajdáša. Ja som učiteľ a vnímam to, že mladí ľudia, ktorých učím na hodinách, tak veľmi málo vedia o tomto období, ako si sa s nimi rodičia a starí rodičia o tom veľmi málo rozprávajú, tak troška sme ich chceli približiť tú dobu cez odborníkov a hlavne cez hudbu, ktorá vtedy vznikala, čiže cez tú umeleckú tvorbu. Ak by som sa spýtal, či poznáte nejakého človeka, ktorý bol politicky perzekuovaný, ktorý bol vo väzení, pomocných technických práporov, gulagov, možno by som sa spýtal, ak môžem takto verejnosti, že poznáte nejakého takého človeka? Chce ešte niekto jednotku? Poznáte, či nie? Niekedy stačí zapamätať svoje vlastné priezvisko. V publikácii Zločiny komunizmu na Slovensku, tam bola publikovaná databáza súdených a odsúdených. Nie sú tam všetci, ale je ich tam okolo 70 000. Vybrali sme do toho playlistu aj jednu takú pieseň jednej českej punkovej kapely Totálne nasazení. Pieseň sa volá Nezapomeneme. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme na to obdobie nezabúdali, pretože tá naša demokracia je zatiaľ aj sloboda taká veľmi krehká, mladá. A vidíme, že proste, aby sme neopakovali tie chyby, ktoré sme niekedy v minulosti spravili. Súčasťou programu bola aj výstava autentických fotografií z obdobia nežnej revolúcie v Martine, dobové karikatúry či množstvo vizuálnych a tlačených materiálov z Ústavu pamäti národa. Okrem samotnej histórie, vo vzduchu sa niesol aj odkaz novembrových udalostí. Poukazovalo sa na hodnotu demokracie v dnešnej spoločnosti a na dôležitosť pripomínať si boj za slobodu a demokraciu. Bratšičko, nevzlikej, to nie sú bubáci, vždy už si veľký. To sú jen vojáci, přijeli v hranatých, železných marimbutkách. Ako si vyspomínate na ten 17. november 89? Ja som bol šiestak na základnej škole, ale akýmsi zázrakom udrela puberta už predtým a môj starší brat o 4 roky starší teda už bol na strednej škole. A pamätám si, teda veľmi živo si to spomínam, s otcom sme chodievali na to námestie SMP v Bratislave, lebo tam som vyrastal. Potom hneď v ten istý školský rok ešte sme založili našu triednu politickú stranu. Radšej nepoviem, ako sme sa volali, lebo to bolo také pubertálne ešte. A veľmi sme tým žili, cestou do školy sme si vždy kupovali dennú tlač. Čiže boli sme ešte malé decká, až tak veľmi sme tomu nerozumeli, ale veľmi intenzívne sme to prežívali, čiže kúsok tohto zážitku sa snažíme sprostredkovať aj dnešnej mladej generácii. Učili sme sa o tom. Revolúcia, samozrejme, koniec socializmu na Slovensku a nová doba, demokracia a tak. No. A čo sa vtedy zmenilo podľa teba? Aké zmeny nastali? Tak sloboda slova, samozrejme. Že si môžeme vyjadriť svoj názor bez toho, aby sme sa bali, že budeme potrestaní, alebo tak v podstate. Oh.
V minulých dňoch dostalo nový asfaltový koberec jedno z parkovisk na ulici Pavla Mudroňa. Na parkovisku sa nachádza 11 vynovených parkovacích miest. Náklady na opravu činia čiastku 5500 eur. Z rúk ministerky školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Martiny Lubiovej si 7. novembra 2019 prevzalo cenu 14 slovenských vedcov a vedkyň, ako aj 3 vedecko-výskumné týmy. Jedným z ocenených bol Lukáš Plánk, vysokoškolský profesor na Jeseniovej lekárskej fakulte a prednosta Ústavu patologickej anatómie Univerzitnej nemocnice Martin. V rámci týždňa vedy a techniky získal prestížnu cenu za vedeckú a inovatívnu odbornú prácu v oblasti biotopickej a molekulovo-patologickej diagnostiky onkologických a hematologických ochorení. Výstava Petra Šaba, ktorá je inštalovaná v priestoroch Turčianskej galérie, prináša pohľad na vývin a postup tvorivého programu autora. Výstava predstavuje novú tvorbu, inšpirovanú širokým spektrom vonkajších i vnútorných vzťahov človeka k skutočnosti, k vlastnému bytiu, k histórii a tradícii. Námetom autora sú vzťahové relácie každodenného života, problémy v komunikácii, možnosti človeka vysloviť slovami či neverbálnou rečou jeho túžby, želania a obavy o ich akceptáciu. Šabové obrazy, kde pracuje s farbou a so svetlom, sú obrazom sveta, ktorý stojí za skúmanie, poznávanie a odkrývanie. Jeho maľba sa snaží hľadať odpovede na otázky o zmysle života. Stalo sa už milou tradíciou, že vždy na jeseň dostanú na ľadovni príležitosť všetci gurmáni, ktorí prídu ukázať, ako im to ide s výrobou tradičnej domácej klobásy. Obľúbený festival v tomto roku slávil 5. narodeniny a zaznamenal hojný počet gratulantov nielen v podobe súťažiacich, ale aj návštevníkov. Hlavným zmyslom podujatia, ktoré bolo aj v tomto roku súčasťou Svetomartinských dní, je dať priestor na pohodu, zábavu, na stretnutie s dobrými priateľmi, prípadne nájsť priestor na nadviazanie nových priateľstiev a popri tom všetkom vyrábať tradičnú zabíjačkovú špecialitu. Skrátka dať priestor na veci, na ktoré nám v dnešnom uponáhľanom svete zostáva čoraz menej času. Si ľudia pomáhajú, čo si možno vypijú, možno sa zabavia a pousmievajú, a myslím si, že to je dôvod, prečo každý rok chodí viac. Dokazuje to aj prítomnosť 39 tímov. Teda hovoríme o doposiaľ najvyššej účasti súťažiacich, ktorých neodradil ani dážď pri raňajšom pohľade z okna a možnosť ukázať svoje kulinárske majstrovstvo si ujsť nenechali. A to rozhodne nehovoríme len o domácich klobásiaroch. Už neodmysliteľne k tomuto podujatiu patrí aj delegácie našich partnerských miest. Jedna delegácia, ktorá je moje najbližšia srdcu, to sú z Petrovca, tak tí vlastne prišli dokonca plný autobus ľudí práve na toto podujatie. Zúčastňujú sa aj v programe, ako práve za mňou prebieha. Čiže tam už sú také vzťahy, ktoré sme docelili, práve to by malo byť zmyslom všetkých týchto delegácií, a tak, aby sme našli svoje, oni si už menia medzi sebou poštu, dopisujú si, skratka, toto je radosť robiť. Máme tu aj také týmy, ktoré sú tu stabilnými účastníkmi od toho začiatku doteraz? Myslím si, že 80% týmov, ktoré prišli, sa nám vracajú vždycky, lebo tam je to skôr o tom, že ich nemôžeme pustiť všetkých na tú súťaž a vyberáme si, ale tí, čo boli, určite majú prednosť, čiže ja si myslím, že z tých, čo tu boli už raz, už sa vrátili nám znova. Ja som Mesiar Martinem, Nemec Bohuslav sa volám. Hej, som Martinča rodený, odtiaľ to pochádzam, Martina, tak som prišiel pomôcť chlapcom na... Ale vy ste od fachu vlastne. Áno, ja som od fachu, iste. No, 40 rokov som to robil, to remeslo. Už som na dôchodku, tak som mi prišiel pomôcť. Určite máte nejaký grif na tú najlepšiu klobásu? No, každý má svoje také. Nuž, Mesiar, Nemesiar, v tomto nás už roky praxe naučili, že nech by sme sa opýtali člena ktoréhokoľvek tímu, každý jeden prišiel s receptom na tú najlepšiu klobásku a logicky s najvyššími ambíciami. No, asi dúfame, že to bude tak určené. Sme sa už dohodli, že sme najlepší. Pani starostka z Bystričky prišla urobiť najlepšie klobásky? No, dúfam, že zopakujú chlapci minuloročný úspech, minulý rok boli druhý. Dúfam, že im to nepokazím ja tunak. Sa snažíme to ukázať, že niečo lepšie ako na ihrisku, ale aj keď na ihrisku sa nám podarí, tak pokúsime aj tu ukázať. Skupinky boli naozaj rôznorodé. Od našich stále aktívnych seniorov cez zástupcov miest a obcí, zástupcov kultúry, skupiniek, kolegov či priateľov, ktorí si povedali, že to ostatným ukážu, ale aj viacerí športovci, pričom niektorí z nich si dokonca z dôvodu účasti na festivale požiadali o preloženie zápasu na druhý deň. Máme zápas dohodnutý na zajtra na jednu, takže chlapi sa chceli prísť toto musto ukázať, takže som rád, že to chalani zorganizovali, a vidím, že to je dobrá akcia.
Dobre, a povedzme, prišli ste vyhrať, najlepšie klobasy budú? Tak každý, kto ma pozná, vie, že som víťazný typ, takže jednoznačne sme prišli vyhrať. Mene tradície udržiavame tým klobásky lásky, z lásky vo funkčnosti a ako vidíte, aj dneska tu sme a robíme tie svoje klobásky z lásky. A tá láska funguje tak ako v lani, pred v lani? Tá láska funguje, tá najkrajšia láska je k tým klobáskam samotným. Vždycky sme ich vedeli zlikvidovať do Vianoc a verím tomu, že aj tento rok sa nám to podarí. Zaujímavou bola aj trojica mužov, ktorá na festivale pracovala o dušu. Išlo o troch bratov, ktorí ukázali, že tá bratská spolupráca funguje na 100%. No a výhoda bola aj v tom, že v prípade víťazstva stále to ostáva v rodine. Jednoznačne výhrať, lebo máme najlepší recept. A prezradíte? To nie je. Až potom, na fajeru. To sa neprezrádza. Klasické, jednoduché, slovenské, stredoslovenské klobasy. My sme traja bratia. A ešte nás podporuje moja manželka, takže uvidíme. No. Ideme vyhrať. No. Ja som ten hlavný degustátor, hej. Som to zhodnotil, či to môže byť. A už oni už sa postarajú o ten zbytok. Každý má na niečo šikovné ruky, hej. Bratská spolupráca. Proste to funguje, no. Výbornú atmosféru, ktorá na podujatí vládla, dotvárala aj osvedčená moderátorská dvojica, herec Ľubomír Pavlovič s dcérou Veronikou a zaujímavý bol aj sprievodný program, precízne utkaný pre veľkých, ale aj tých najmenších. Budem vyrábať klobásy čestne a susedom nebudem pridávať do klobás ani sol, ani korenie! Susedovi nebudem dolievať či pivo, či víno, či vodku. V prípade potreby sa budem líškať porodcom. Ja vám dám. Áno, ja som členom poroty, pretože sme sa dneska rozšírili o ďalších dvoch, troch členov, tak aby sa to nejako sklbilo, lebo je treba tam dohliadať na to, aby sa nenehali uplatiť. A zrejme náročná úloha vás čaká naozaj vyskúšať také množstvo klobás. No, moja dcera nie je klobasy, takže tá má normálne z toho paniku a chodí pomáhať teraz samozrejme pomedzi ľudí. Ja mám ten opačný prípad, ja mám klobasy rád, ale aj tak si myslím, že pri 42 je veľmi ťažké správne sa rozhodnúť. Nech by sa jednotlivé týmy snažili akokoľvek, porucovia sa zaprisahali, že pri nich nikto so žiadnym uplácaním nepochodí. Jediné, čo na nich fungovalo, bol vtip, úsmev, vyzdobenie svojho stánku, no to posledné slovo mali predsa len tie chuťové poháriky členov odbornej poroty. Na tú porotu. To je ťažké, to je veľmi ťažké. Možno výzdoba. Máme najkrajšie. Ja si myslím, že my ovplyvníme najviacej to tradíciou, lebo to je silný, už si dovolím povedať, magnet v našom prípade a každoročne bude len silnejší. Želám si, aby tento ročník bol motiváciou a aj pre ďalšie ročníky, aby sme každý rok mohli povedať, že sme s ním spokojní, s tým ročníkom. Ale aby sme si mohli povedať aj na budúci rok, že ten nasledujúci bol lepší. V piatok dopoludne mali gymnazisti bilingválneho gymnázia v Sučanoch pripravený alternatívny výchovno-vzdelávací program. Počas neho prebehla aj imatrikulácia prvákov, ktorí sa týmto aktom stali plnohodnotnými členmi tejto veľkej rodiny. Uplynulý piatok študenti 3. ročníka bilingválneho gymnázia Milana Hožu v Sučanoch pripravili pre prvákov imatrikulačný program, v ktorom vystupovali študenti obidvoch ročníkov. Program sa zároveň konal aj pri príležitosti Dňa študentstva, a tak časť programu patrila aj spomienke na 17. november 89. Tento program sa koná pri príležitosti Dňa študentov a takisto by sme si chceli pripomenúť udalosti z 17. novembra 89 a samozrejme by sme chceli privítať žiakov prvého ročníka na našom bilingválnom gymnáziu. Tento program pripravili žiaci 3. ročníka pre žiakov prvého ročníka. V programe je zahrnuté divadelné predstavenie, tanečné vystúpenia, spevácke vystúpenia, a kapela, takže je myslím na čo sa tešiť. Nachystali sme si divadelné predstavenie, ktoré využívalo aj reálne historické pramene. Mali sme záznamy z rádia, z VBčka, kde žiaci predstavovali aj ako zasiahlo VBčko proti protestom študentov a predstavili sme celú tematiku 17. novembra 89. Pripravili sme si matrikulačný program, pretože u nás je to tak tradíciou, že tretiaci prvákom robia takýto imatrikulačný program a zároveň sa to pozrie aj celá naša škola a
A takto sa jednoducho na jeden celý deň nejako spolu zabavíme a uvítame ich do nášho kolektívu. Sú pre nich pripravené rôzne tance, respektíve oni tancujú, aj spievajú, hrajú rôzne scénky a to viac menej ukazujú celej škole. V piatok večer privítali martinskí hokejisti na domácom ľade hokejistov Skalice. V piatok pokračovala 19. kolom Slovenská hokejová liga. Hráči HK Vitar Martin privítali na domácom ľade súpera zo Skalice. Aj napriek dynamickej hre padli v zápase len 3 góly. Martinčania mali množstvo príležitostí skórovať, neustále dostávali Skalicu pod tlak, a to aj za výraznej podpory fanúšikov na tribúnach. Fanúšikovia však v prvej tretine gól nevideli. Skóre otvorila Skalica v 7. minúte druhej tretiny. Chvíľu na to diváci videli aj poriadnu šarvátku pri súperovej bráne. O vyrovnanie sa postaral v záverečnej minúte druhej tretiny Jurášek za asistencie Paulínyho a Rudzana. Rozhodujúci gól padol počas nášho oslabenia v 12. minúte tretej tretiny, keď na konečných 2-1 pre Martin upravil Videlka. Aktuálne patrí Martinu v tabulke tretia priečka. Najbližšie zápasy hráči odohrajú na ľade súperov, najbližší domáci zápas odohrajú 27. novembra o 18. proti Spišskej Novej Vsi. No a na rozdiel od hokeja svedkami poriadneho gólostroja boli fanúšikovia v sobotu v športovej hale, kde sa v rámci 13. kola najvyššej hokejbalovej súťaže postavili proti sebe hráči Vrútockej Komety a Lyonu Svidník. Po jednej výhre a troch predchádzajúcich prehrách, ktoré Kometa utržila, chcela pred zrakmi svojich opäť zberať plnú úrodu. Víťazne naladení ale boli aj hostia posilnení aj dvomi víťazstvami za sebou. Vo vzduchu teda visela otázka, kto v tomto zápase z koho. Kometiaci mali od začiatku navrch a značne posilnení aj svojimi fanúšikmi ukázali svoju domácu silu. V prvej tretine všetko otváral Greňom, ktorý odštartoval vrútocký gólostroj. Na ten v úvode druhej časti nadviazal kapitán domácich Kolčák, ale chvíľu na to využili oslabenie domácich hostia, ktorí zásluhou Cifraniča najskôr znížili na rozdiel jedného gólu, no chvíľu na to už bolo všetko na začiatku, keď rovnaký hráč vyrovnal. Domáci hlavy nesklonili, naopak hneď potom začali zostra. V 23. minúte na 3-2 zvýšil Kendera, za ním sa v rýchlosti pridali Han, ktorý sa o necelé 3 minúty zapísal do listiny strelcov opäť, a to už Vrútky vyhrávali 5-2. Pri chuti bol stále aj kanonier hostí Cifranič, ktorý si v 29. minúte pripísal hattrick, no v tejto časti mali ešte predsa len posledné slovo domáci, keď na 6-3 upravil Čavajda. Vo výbornom tempe pokračovala aj záverečná 15-minútovka, ktorú opäť otvárali domáci, keď dobrú prihrávku hlávača zužitkoval Filo. V tejto časti sa zopakoval scénar tej predchádzajúcej, keď hostia opäť využili oslabenie domácich a Janík znižoval na 7-4, no necelých 5 minút na to ešte odpovedal domáci hlávač a uzavrel na 8-4 v prospech Komety. Po tomto zápase sú Vrútočania na druhom tabuľkovom mieste, keď za prvou Skalicou zaostávajú o 2 body. Nasledujúcu sobotu pocestujú k nateraz 5. Považsko-Bystričanom a pred zrakmi svojich sa predstavia v sobotu 30. novembra, keď privítajú hráčov Pruského. Milí diváci, a týmto výborným výsledkom od našich vrútockých hokejbalistov sme pondelkové spravodajstvo televízie Turiec uzavreli. Ja ďakujem za vašu pozornosť a pevne verím, že spolu s nami budete opäť v stredu. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.